Dobrý deň, ahojte. Všetkých vás srdečne pozdravujem. Moje meno je Ľudmila a som absolventkou obchodnej akadémie v Rimavskej Sobote. Chcela by som vám aj týmto krátkym príspevkom, respektíve takým svedectvom priblížiť, čo rozhodlo o výbere tejto strednej školy u mňa a zároveň budem veľmi rada, keď vás aj nejakým spôsobom motivujem práve pre výber tejto strednej školy. Samozrejme, takým asi úplne najviac rozhodujúcim faktorom bol teda trvalý pobyt, ktorý som mala v Rimavskej Sobote, odtiaľ pochádzam. A aj keď som chvíľku zvažovala aj štúdium na strednej pedagogickej škole v Lučenci, nakoniec som tento výber zavrhla. A čo sa týka stredných škôl v Rimavskej Sobote, obchodná akadémia bola naozaj tou najlepšou voľbou. Hovorím to s maximálnou úprimnosťou, pretože rozprávala som sa v tom čase aj s mnohými kamarátkami teda hlavne, ktoré študovali na obchodnej akadémii. V tom čase už boli prváci, druháci, tretiaci. A naozaj z každej strany som počúvala len tie pozitívne ohlasy, čo mi táto škola môže dať. A teraz by som možno, že bola rada takým sprostredkovateľom, aby som aj ja teda posunula takúto informáciu. Takže aj moji rodičia ma vždy tak viedli k tomu, že naozaj je dobré mať niečo v rukách, ako sa hovorí. A v tom čase som ešte netušila, nevedela, či raz budem mať možnosť ísť aj na vysokú školu. A obchodná akadémia vám dá naozaj taký vynikajúci, by som povedala, štart do života a naozaj veľmi, veľmi pevné základy, na ktorých môžete stavať potom aj ďalej v ďalšom štúdiu, či sa už rozhodnete pre štúdium ekonomických predmetov, aj teda následne na vysokej škole, alebo ste možno zameraní nejak na nejaký teda úplne iný smer. Chcela by som vyzdvihnúť teda hlavne predmety, ako boli podniková ekonomika. Toto cestou srdečne pozdravujem aj pani učiteľku Mišurákovú. Verím, že si ma pamätá. Takisto predmety, ako bolo účtovníctvo, bankovníctvo, ktoré sme mali s pani učiteľkou Martišovou. S láskou naozaj spomínam na tieto predmety, takisto administratíva a korešpondencia. Mali sme vlastne možnosť spraviť si aj štátnu skúšku zo strojopisu, ktorú sme viacerí z triedy v tom čase absolvovali, za čo som veľmi vďačná a konkrétne aj táto vec je veľkým prínosom aj v mojom súčasnom zamestnaní, ale v podstate ten strojopis využijete naozaj kdekoľvek v administratíve, ale samozrejme aj na úplne iných pozíciách. Keď pôjdete na vysokú školu, ktorú som aj ja, teda vďaka Bohu, úspešne absolvovala, využila som samozrejme aj túto danosť a túto zručnosť pri písaní seminárnych prác, bakalárskej diplomovej práce. Ale keby som sa tak teda vrátila ešte k tej strednej škole, som trošku odbočila, chcela by som vlastne tak vyzdvihnúť aj výučbu iných predmetov, nie iba týchto ekonomických. Ja teda osobne som mala veľmi dobrú skúsenosť s výučbou slovenčiny a literatúry, takisto dejepisu. A týmto srdečne pozdravujem aj moju drahú, súčasnú pani riaditeľku, pani Andrejku Pavliovú, aj bývalú pani riaditeľku, pani Blanku Tomčovú, pretože tieto ženy výrazne ovplyvnili moju voľbu, aj následne teda na štúdium vysokej školy. A naozaj som sa stretla s obrovskou ľudskosťou a profesionalitou na tejto strednej škole. Chcela by som teda tak vypichnúť a vyzdvihnúť naozaj aj výučbu slovenčiny a literatúry, pretože ja som sa potom vydala vlastne cestou štúdia aj ďalej tohto predmetu a musím povedať, že pani riaditeľka, súčasná Andrejka Pavliová, mala a má v sebe doteraz obrovský drive a entuziazmus pre tento predmet. Viem, že aj pre nemčinu, ale teda mňa učila slovenčinu a literatúru. A pamätám si, ako ma v 3. ročníku neskutočným spôsobom motivovala, inšpirovala k čítaniu kníh. Ja som doslova zo dňa na deň začala hotať knihy. Vymieniali sme si vlastne knižné tipy a
Neviem to ani proste opísať, lebo naozaj to bola obrovská sila a ja som sa vtedy rozhodla v tom čase, že pôjdem ďalej študovať tento predmet, hlavne teda kvôli tej oblasti literatúry. Vďaka Bohu sa mi úspešne podarilo následne dostať aj na vysokú školu, ktorú som úspešne absolvovala a doteraz naozaj s láskou spomínam na tieto roky na strednej škole, pretože mi dali veľmi veľa. Či už po ľudskej stránke, či samozrejme po tej stránke tých vedomostí, ktoré som tam nadobudla. A skutočne, hovorím to s úprimnosťou srdca, všetkým odporúčam túto školu, pretože vždy mala veľmi dobré meno, celkovo v Rimavskej Sobote, v rámci regiónu, ale myslím aj na vyššej úrovni, ako len na tej regionálnej. A dokonca absolventom tejto strednej školy aj môj strýko, ktorý v súčasnosti má už vyše 70 rokov. Takže neváhajte, ak si momentálne vyberáte strednú školu, určite vám obchodnú akadémiu z celého srdca odporúčam a srdečne pozdravujem všetkých, ktorí pozeráte toto video. Prajem vám veľa zdaru, veľa šťastia pri rozhodovaní a pozdravujem aj celý pedagogický zbor obchodnej akadémie a veľmi pekne ďakujem za to, že som mohla byť súčasťou tejto školy a za to, čo ste mi odovzdali ako pedagógovia. Ahojte, dovidenia.